Keď skončí zima, končia na svahoch aj záchranári. V Bachledovej doline to ale neplatí. Namiesto lyží bicykle. Inak skoro to isté. Vzhľadom na charakter trate, na jej náročnosť je nevyhnutné, aby tam bola stála služba. Najväčší rozdiel je určite v tom, že ten zásah je predĺžený minimálne o to, keď skočíme v zime na lyže, sme doslova za pol minúty sme pri úraze, kdežto tu treba zmobilizovať štvorkolku. Keď si pozriete zo pár záberov, je jasné, že horskú tu naozaj treba. Ono sa to povie, že sadnete a idete. Treba poriadnu dávku odvahy a hlavne vedieť to. Toto je čierna? Je to ako v lyžovaní. Čierna, červená, modrá. Smelo môžeme povedať, že ani tá ľahšia nie je ľahká. Skúsili sme, stačilo. A na tejto family trate sú chvíle, keď si človek povie zlaté lyžovanie. Jakub jazdí čiernu trať, a to aj so skokmi. Z pohľadu laika o život. Tak mal som hociaké pády, ale také zlomeniny, ani také nič vážne som ešte nemal. Išiel som na skok, neodhadol som si rýchlo. Sme radi, keď sa vážne úrazy nedejú, zatiaľ sme úplne taký vážnejšie nemali. Ty kokso! Z Bachledovej doliny pre televíziu Jožo Kubáni.